Prepáčte, že som minulé video nedokončil. Vlastne ja som ani nezačal, sa mi zdá. A mi to seklo. No seklo mi to nejak. Ale tam je jeden hráč, on tam padol do také veci a BM čorti, tu je moje meno Pop, ako väčšina vie a bla bla bla. Toto je nová séria videí, ktoré sa budú volať Hungry Survival Games, ako sa jedna volala Survival Games. Lenže táto sa bude volať Survival Games 2. Bude sa to raz volať. Pozmýšľam, či sa bude volať na YouTube Survival Games 1 alebo Survival Games 2. To sa uvidí. Sekund. Tak nie sekund. Zober sa. Dobre, skúsime. Nejde. Dnuka sa nedostaneme, ale je to nejaké... A tam je jeden hráč. Tak vám hráčov. Informácia. Informácie sú veľmi dôležité. Samozrejme. Ak ide o takú informáciu, v ktorej sa vôbec niečo dozviete, alebo to neviem. Niečo som chcel povedať o cenu. Ale hlavne, aby to povedal gamer, vlastne youtuberi, tam je jeden kovový. On má kovový meč. Dámy a páni, kovový meč. A tento, kto vyhral? Ja som vyhral, dámy a páni. My sme vyhrali. No, a sme zase tu. Bol to dlhý súboj, ale my sme vyhrali. No. Žiadne také. Tady je víťaz týchto hier. Takže dávajte pozor, táto arena je od teraz mojou arenou. What to počíc, my sme zabudli sa rozbehnúť, rozbehneme sa. Dá sa, že tu už nič není, lebo tu nastala nejaká zlá éra aerodynamických bláznov. Hop. My samozrejme sa to chceme zdrhnúť, takže zdrhneme, lebo na začiatku tak ospravedlňujem, ja si zase veľmi The Vilks, čo sa volá. Neviem, ako sa volá, ale teraz nás to vôbec netrápi. My teraz hľadáme čestky. A tu je o jednej. Áno. Veľmi nám si nepomohla, ale za to niečo máme. Áno, dámy a páni, máme. My niečo zase máme. A čo znamená niečo mať? Znamená vyhrávať. Tu je jedna, tá ulica. Nejak rýchlo som sa tam získal som tú čestku, ale neviem ako minule. To bolo v tej predošlej hre, ktorá bola pred touto. Viete, ak neviete v Minecrafte behať, čo je dosť blbé,
tak to ste vlastne nič. A hlavne na takýchto survival games. Ja odporúčam sa naučiť behať, lebo potom budete len prehrávať. Ak by ste raz vyhrali, tak to neviem prečo. To neviem ako by ste dokázali, ale museli by ste to proste by ste to veľmi dobré. Prepáčte, ja si mi to nejak laguje, neviem, či to aj vo videu. Tam bola čest. Tu? Kde bola? Otvor sa sezam. What? No, tak táto nám už pomohla. Zase, že trošku viac. Ja mám golden match. Super match. A tam je čest. Ja som aj úplne zabdol. Jaj bože. To nevadí, ale táto bola totálne epicko. A tak túto som mi to nevypral. Si dáme miesto skrky aj toto obočko. Ináč, keby sa dal robiť zmiešaný kovovo-zlatý meč, to by bol hustý vlastne, tak už by sme ho mali. To by vyzeralo tak troška divne, husto, ale vlastne nemali by sme ho. Potrebovali by sme stick. Ale to vôbec nevadí. Áno, nevadí. A tam je šestka. Áno, tam je. Dámy a páni, aj tu je. Ja som si spomenul, že som tu arénu hral. What the fake? Videli ste to? Ten fake. Teraz neviem, či mám používať najprv zlatý, alebo kovový, alebo aký meč prosím mám používať z týchto dvoch epických mečov. Ako vidíte, tam je ďalšia česká. A ak tam bude diamantový meč, ondliem na mieste, takže odporúčam stoč nejaké lieky pred ondletím. No a ja, ale nie. Sa tam dostane nejak inak, tak by to asi nešlo, ale zase to troška seká, dámy a pani. No, ako som hovoril, ešte nás je 8, asi nás to troška zaujíma. To je ale teraz totálne jedno. Máme Iron Match a The Golden Match. To zabezpečujú čestky víťazstvo. A čo znamená víťazstvo? Byť dobrý. A čo znamená byť dobrý? Nič. Ale byť dobrý je dobré. Musíme byť niečo. Ale nie je lepšie ako bol. Lebo to už je dobré, to už škodí zaujímavé. Ak sa tam dostaneme, to ma zaujíma. To ma veľmi zaujíma. Tak ma zaujíma, ak sa tam dostaneme, že to bude tak epické, že epic, ani najväčší epic na to nemá. Epic. No možno, že to už vidíme až v ďalšom dieli. A to sa môžete nechať prekvapiť. Takže vaša.